Milé kolegyne, milí kolegovia, ako ste si už všetci všimli, začala sa výstavba novej fakultnej nemocnice s poliklinikou Franklina Delano Roosevelta. Nakoľko chceme, aby ste boli súčasťou tohto projektu a aby ste si túto výstavbu vlastne vedeli uvedomovať a jej náročnosť vedeli predstaviť, sme pre vás pripravili sériu videí, ktoré sa budú týkať vašej informovanosti ohľadom stavby, priebehu výstavby a o termínoch, kedy bude nová nemocnica spúšťaná do prevádzky. Momentálne sa nachádzame na mieste stavby južného objektu, hlavného objektu nemocnice. Južný objekt je veľmi dôležitý z hľadiska toho, že sa tu nachádza aj lôžková časť a pre všetkých ako keby zúčastnených alebo pre ľudí vo všeobecnosti je dôležité, že v tomto objekte sa bude nachádzať urgent, operačné sály, jiskové a árové oddelenia a následne tuto bude ako keby aj prepojenie so severným objektom. Stavba sa momentálne nachádza v realizácii, že sú zhotovované zvislé prvky a vodorovné nosné prvky, základové pásy, základové pätky a zakladanie ako také momentálne dochádza do finálnej úrovne. Od tejto fázy stavby budeme už vidieť, ako nám postupne rastú všetky podlažia a ako nám stavba rastie do výšiny. Momentálne vidíte na stavbe realizované práce, kde v časti úrovni, kde prebieha momentálne viazanie železobetónovej dosky, sa nachádzame na úrovni druhého podzemného podlažia. Už na zrealizovanej doske druhého nadzemného podlažia pod ňou sa nachádza tretie podzemné podlažie, kde tiež máme prevádzky nemocnice. Miesto, na ktorom sa teraz momentálne nachádzame, je približne aj miesto, kde bude vstup na urgent. Pôvodná cesta na urgentný príjem, ktorá bola pôvodne cez pôvodný areál nemocnice do pôvodného starého urgentu, tá zostane zachovaná, akurát bude viesť odbočka smerom do nového objektu na nový urgent. V južnom objekte sa nám bude nachádzať aj heliport, ktorý bude priamo dostupný aj pre urgentné časti, aj pre ďalšie prevádzky nemocnice. Momentálne sa nachádzame v severnej časti staveniska pri objekte SO05, tzv. Severný objekt medzi budovou ortotechu a poliklinickou časťou. Tento objekt bude pozostávať z troch podzemných častí a z troch nadzemných podlaží. Tento objekt bude v podstate slúžiť ako administratívna, gastronomická a parkovacia časť projektu. Súčasťou severného objektu bude taktiež infekčný blok a edukačný blok. Južný objekt a jeho severná časť, ktorá je v priamom spojení s detskou fakultnou nemocnicou a pôvodným objektom polikliniky, zostane prepojený na úrovni druhého podzemného podlažia. Všetky priestory, ako aj detská fakultná nemocnica, aj poliklinika, budú zároveň spojené nadzemnými časťami, takže nebude potrebné chodiť pre verejnosť a aj pre zamestnancov len podzemnými priestormi. Za nami sa nachádza pôvodný objekt polikliniky, ktorý momentálne zostáva v stave, v akom je, a aj jeho prevádzky. Či už sú to ambulantné alebo ošetrovacie prevádzky. S poliklinikou je do budúcna spojená aj ďalšia rekonštrukcia, ktorá bude naväzovať plynule na nový objekt nemocnice. Neodmysliteľnou súčasťou tohto projektu je aj príprava interiérového dizajnu a návrh dispozičných riešení, na ktorých spolupracujú aj naše lekárske kapacity.